Realizácia nového sportového centra UNIZA prebieha podľa plánov. Momentálne sú vykonané práce ako výkop samotného priestoru zeminy. Následne bola urobená pilotáž vrtmi do zeminy a postupne prakticky boli robené betonáže pilotov, ktoré prakticky momentálne sú zhutnené kamenivom a následne by mali byť riešené časti betonových realizácií, ktoré prakticky plánujeme od 6. novembra nasadiť od základov až po strešný povrch a prípadne do konca roka bola možnosť realizovať aj oplavštenie celej haly, tak aby bola prakticky realizovateľná pre ďalšie úpravy v interiéroch.